Budeš na YouTube, Martin. Lebo mňa nekamerujú. Vágol som to. Čo? Ja to s tým iba vyskúšala. A dám si pokrv. Nepôjde to teraz, keď kamerujem. Pôjde. Nerob. Nerob. Budeš na YouTube. A jak sa to... Môžem viac piknúť? Môžem? Môžem teraz? No, už to máš. Nemám. No, vidíš. Taká ja aj s týmto. To sa tak posunie, daj sem. Nebavím. Kaj ukáž. A toto čo je? Nerob s tým, lebo to keď to budeš na YouTube. Dobre, čo je toto? Toto. Makni to. Zmagol som, vidíš, nájde to. Ja som to chcel. Ja. No. No zle si to zmagol. Kvôli tebe to musím s tým hýbať. Nerob nič! Daj mi to, že to tam máš. Čo je to?